Takže Národný projekt Praktik sa skladá z troch fáz vzdelávania. Prvou fázou je štartér. Štartér majú zvlášť mládežnícky vedúci, ktorý je zameraný na základné zručnosti ako tímová spolupráca, komunikácia, motivácia. Rozprávame sa s nimi o bezpečnosti na podujatiach, o rôznych cieľových skupinách detí a mládeže, s ktorými budú pracovať. Pracovníci s mládežou majú štartér zameraný na formy podpory dobrovoľníka, najmä na supervíziu, mentoring a coaching. Tieto dve cieľové skupiny sa následne stretnú na vzdelávaní Rabaka, ktoré trvá 6 dní a je už v regionálnej téme, u nás teda In Media v Trenčianskom kraji, kde zároveň plánujú zážitkový tábor Zážito pre deti, na ktorom sa momentálne nachádzame. Tábor Zážito je vlastne praktickým overením pre pracovníkov s mládežou a mládežnických vedúcich a overia si to, čo sa naučili teoreticky na predchádzajúcich dvoch fázach vzdelávania. Čiže vlastne, ak sme ich my na Rabake učili nejaké pravidlá dramaturgie skladania programu, tak to si presne vyskúšajú pri tom, ako tvoria tábor s vlastnou témou, ktorú si sami vymysleli, ktorá by mala odrážať nejakým spôsobom potreby cieľovej skupiny. Čiže keď prídu menšie deti, nemôžeme s nimi riešiť vraždu alebo nejaký kriminálny prípad, ale dáme napríklad tému komiksového festivalu, kde budú postavičky bližšie týmto deťom. Zároveň, keď prídu staršie deti, tak si môžeme dovoliť nejakú inú tému. V rámci národného projektu Praktik mal každý kraj okrem bratislavského pridelenú nosnú tému. Témou Trnavského kraja je profit, podpora zdravého životného štýlu zážitkovými aktivitami. Témou Nitrianskeho kraja je rozvoj praktických zručností pri práci s drobnými materiálmi pod názvom Praktik. V Žilinskom kraji je to téma Talent v akcii, ktorá sa zameriava na vyhľadávanie a podporu práce s talentovanou mládežou. Podpore a rozvoju zážitkových aktivít v environmentálnej výchove sa venuje téma Envirozážitok v Banskobystrickom kraji. V Trenčianskom kraji je to téma In Media, venujúca sa podpore využívania informačných technológií cez zážitkové aktivity. Podpore a rozvoju globálneho vzdelávania sa venuje aj téma Aj nás sa to týka v Košickom kraji. A poslednou témou v rámci národného projektu Praktik je téma Prešovského kraja Svede rôznorody, ktorá sa zameriava na podporu a rozvoj výchovy v občianstvu a multikulturalite cez zážitkové formy učenia sa. V priebehu vzdelávaní mali účastníci priestor naučiť sa viac o nasledovných odborných témach v rámci neformálneho vzdelávania v práci s mládežou. Vedenie dobrovoľníka, rozbor reflexia, štýly učenia sa, skupinová dynamika, typy vzdelávaní, kompetencia vzdelávacie ciele, metódy a techniky v neformálnom vzdelávaní. V rámci národného projektu Praktik sa v Žilinskom kraji venujeme téme Talent v akcii. A v rámci tohto projektu sa pozeráme na talent z toho pohľadu, že je to niečo, čo sa dá ďalej rozvíjať, ale aj z pohľadu nadania, čo berieme ako nejakú genetickú predispozíciu, niečo vykonávať na takej vyššej úrovni. Čo sa týka nadania v rámci Žilinského kraja sa snažíme pracovať s pohybovým, s umeleckým, s intelektovým nadaním a v takej menšej miere trochu aj s tými pracovnými zručnosťami. Také nosné v rámci táborov Zážito sú hlavne pohybové nadanie, tanec a šport. A v rámci toho umeleckého sa snažíme venovať tancu, spevu a nejakým takým jazykovým zručnostiam. Konkrétne na tomto tábore sa nám podarilo získať jedného účastníka zo zahraničia, ktorý využil svoj potenciál, svoje nadanie na jazyky, takže v rámci tohto tábora tam máme aj intelektové nadanie, čiže rozvíjajú svoje jazykové zručnosti. V rámci národného projektu Praktik organizácia eventa sa pokúsila vytvoriť priestor na to, aby sa rozvíjali štyri také základné faktory, ktoré ovplyvňujú talent. A to je vplyv toho prostredia, motivácie, genetické predispozície a práca s tvorivosťou. A v rámci táborov Zážito sa snažia účastníci rozvíjať hlavne motiváciu, poskytnúť vhodné prostredie, kde by sa ten talent ďalej rozvinul a takisto rozvíjať aj tvorivosť. V rámci predchádzajúcich turnusov táborov Zážito sa účastníci rozhodli pre tému divadelnú, pre tému tanečnú, pre tému hudobnú a v podstate rozvíjali talent u detí priamo v týchto oblastiach.
teraz sa účastníci rozhodli využiť ten potenciál, ktorý v nich je. Máme tam profesionálnych tanečníkov, máme tam teda jedného účastníka z zahraničia, ktorý sa zameriava na rozvoj tých lingvistických schopností. A v podstate v rámci tohto potenciálu sa rozhodli koncipovať celý program tábora, kde majú deti možnosť vyskúšať spoločnú choreografiu, tzv. Flash mob, kde sa postupne budú zapájať a využívať svoje tanečné kroky, ktoré sa naučili. V rámci tohto tábora Zažito sa účastníci rozhodli pre vytvorenie troch workshopov, ktorí sa tematicky dotýkali prírody, oblasti prírody, umeleckej oblasti a tej tanečnej oblasti. V rámci workshopu, ktorý bol zameraný na prírodu, deti mali možnosť poznať priamo prírodu, základné rastliny a stromy, ktoré sa nachádzajú v tomto prostredí. A zároveň mali možnosť vyskúšať si na vlastnej koži, aké je to orientovať sa v prostredí pomocou buzolí, mapy, základná orientácia v teréne pomocou turistických značiek. Tiež si mohli vyskúšať vytvorenie základných skautských uzlov. Hlavným cieľom tohto workshopu prírodného bolo, aby sa deti naučili jednak aj spolupracovať spoločne v rámci toho, že vytvárali tie spoločné uzly, ale aj to, aby si vytvorili nejaký vzťah k tej prírode tým, že spoznajú základné rastliny a stromy a získajú informácie o tom, na čo všetko slúžia, tak aby nejakým spôsobom začali vnímať prírodu trochu možno z iného uhlu pohľadu. Takisto tam bol jedným z cieľov, aby tie deti sa naučili možno riešiť také nejaké základné krízové situácie, ktoré môžu v lese nastať. A opäť sa tam venovali tie tímové spolupráce, ako spoločne vyriešia nejaký problém, keď napríklad by sa s kamarátmi ocitli v lese. V rámci umeleckého workshopu mali deti možnosť vyskúšať si rôzne techniky, ktoré zároveň ďalej mohli spracovávať a využiť nielen v rámci tábora Zažito, ale môžu s nimi pracovať aj doma. A hlavným cieľom tejto aktivity pri vytváraní hmatového pexesa bolo, aby si deti vedeli uvedomiť nejakým spôsobom, ako vnímajú deti, ktoré nemajú zrak, svet okolo seba. A zároveň, aby si uvedomili, že to je nejaká pomôcka, ktorá pomôže týmto deťom uvedomiť si, čo všetko okolo nich sa nachádza. V rámci tohto hmatového pexesa v podstate deti vytvorili aj zároveň darčeky sebe navzájom v skupine. A ďalší deň pracovali so sadrovými odliadkami, ktoré jednak sme využili na to, aby rozvíjali svoju jemnú motoriku a zároveň, aby takisto naučili sa spolupracovať, pretože dostali len základné suroviny a sami si museli vytvárať hmotu, sami sa museli rozhodnúť pre to, aký vzor tam bude, aký vytvoria spoločný objekt. Zmyslom umeleckého workshopu bolo, aby sa deťom priblížil svet zrakovo postihnutých detí. Vytvorili zároveň pomôcky pre deti, ktoré spoznávajú svet okolo seba pomocou tohto hmatového pexesa. A zároveň, aby sa naučili nejakým spôsobom rozvíjať svoje základné zručnosti, riešiť jednoduché problémy pri tom, ako vytvoriť spoločný objekt. A zároveň nechávali sme tam aj priestor pre kreativitu, kde deti mali možnosť si vybrať pre doplnenie sadrových odliadkov rôzne drobnosti z domácnosti, ktoré bežne nájdu. V rámci umeleckého workshopu mali deti ešte možnosť venovať sa hudobnému nadaniu, kde pomocou dramaticko-rytmických hier mali možnosť vytvoriť si vlastný príbeh. V tomto prípade sa deti rozhodli pre rozprávku Ako išlo vajce na vandrovku. Deti sa sami aktívne zapájali a vytvárali si rôzne postavy, ktoré postupne zapájali do tejto rozprávky a spoločne vytvorili melódiu, ktorá nejakým spôsobom korešpondovala s tým celým príbehom.
Deti si vyberali nástroje dobrovoľne, jednalo sa nielen o profesionálne nástroje, ale skôr nástroje, ktoré takisto bežne nájdu v domácnosti a spoločne si ich môžu vytvoriť. A takisto išlo o to, aby hlavným cieľom bolo, aby deti získali taký prvý kontakt s týmito nástrojmi, možno aby sa zvýšil taký nejaký záujem o hudbu samotnú. A takisto sme sa snažili, aby mali tam dostatočný priestor na svoj vlastný prejav. Hlavným cieľom tohto workshopu bolo rozvíjať rytmiku detí, pracovať s tým potenciálom a nechať taký priestor na to, aby sa prejavili. A zároveň sa snažili aj rozvíjať tímovú spoluprácu, pretože deti mali priestor na to, aby vytvorili niečo spoločné, aby sa spoločne dohodli na nejakom vystúpení a aby tam vytvorili spoločné prvky. Workshopy boli rozdelené do 3 dní. Každý deň deti mali možnosť vyskúšať si jednu časť choreografie. Vytvorili sa im aj priestor na to, aby tam zaradili vlastné kroky. Keďže každý oddiel trénoval samostatne, bolo potrebné vytvoriť priestor na to, aby sa tie deti stretli a natrénovali spoločnú choreografiu, spojili spoločné prvky, ktoré si každá skupina nacvičila samostatne. Takým vyvrcholením tohto workshopu bol samotný flashmob, ktorý spoločne aj s profesionálnymi tanečníkmi, aj s vedúcimi v tábore odprezentovali. Z predchádzajúcich turnusov sa nám v podstate keby osvedčil tento prístup workshopovi, pretože deti získali priestor na to, aby si vyskúšali rôzne techniky, či už z oblasti umeleckého nadania, z oblasti rozumového nadania alebo pohybového. A vždy sa podarilo aspoň u pár detí nejakým spôsobom tento talent posunúť o krok vpred, kde sa sami prihlásili do zaujímavých krúžkov, ktoré nejakým spôsobom ich ďalej viedli k rozvoju tohto talentu. V rámci zážitkového tábora sme nechali deťom priestor, aby ak sa nenašli v jednom z workshopov, mali možnosť svoj talent ukázať aj z iných oblastí v rámci talent show. Mohli sa prejaviť v rôznych oblastiach, tanec, spev, kresba, vystupovali ako skupiny, jednotlivci, ktoré sme nejakým spôsobom nehodnotili, ale snažili sme sa ich oceniť všetkých. V rámci talent show sme okrem toho, že sme chceli zrovnoceniť všetky talenty, ktoré sa tu nachádzajú, chceli nechať aj priestor na to, aby deti, ktoré nejakým spôsobom sa boja alebo nemali ešte priestor ukázať, čo sa v nich skrýva, aby práve toto bola tá príležitosť, kedy môžu ukázať ten svoj potenciál. A zároveň aj veríme, že to bude takým prvým krokom, aby ďalej spracovali s tým, čo sa v nich skrýva. Verím, že v rámci našich táborov sme deťom vytvorili taký priestor, aby sa nebali ukázať, čo sa v nich skrýva a nebali sa pracovať na svojom talente. About you everywhere I am.
say it out. All the things you have to say, let it out. All the feelings you can share, leave all promises, leave all scars you keep, leave it all in deed. Let it out. Uh-oh. All the music you can give. Uh-oh. You can run everywhere your eye can see. You can find all the miracles heat. Leave all promises, leave all scars you keep. Leave it all and eat. Let it out. All the music you can get. Better that you leave. You can run everywhere.